sme u ďalšieho videa a ideme si zobrať naše betonie a tu náš armor. Tak. Dám si ho na seba. Dobre. Mám niečo k jedu. Tu mám chalačka aj chleba. Si ešte zoberiem a mrkvu a nejaké bloky. Abo niečo by som mohol si aj postaviť. Nejakú vec by som si tu mohol postaviť. Tuto. Kde? Možno tuto hore by som ho dal. Tuto. Nemám lopatu. Toto je konečné. Tak, ešte mám preč túto travu rýchlo. Poď. Tak, toto opravím rýchlo. Poď. Zatiaľ celkom máme dobre. Som to tu trochu upravil. A čo tu? Z kameňa tohto. Aj tohto. A to nemám moc. Musím ísť napríklad tu naťažiť hoci kde. Vypadni. Nezavadzaj tu. My tu. A ja idem asi sem. Naťažiť. Toto bude dobré. Toto bude to dobré. Dobre. To som naťažil. A ako vidíte, sa mi zničil kambač. Tak, čo ty tu robíš? Máme sa dojdeš, alebo čo? Hop. Tak, ideme to naše miesto. A idem si tu postaviť niečo. Zles asi začneme tými schodami. Tak. Postaviť nejaké dobré schody. Hop. A hop. Máme to tu. Tak postavím si tu. Toto. Na to dostávame. Hop. Postavím si tu nejakú obruč novú. Celý rám. Celý taký plot. Dobre, ja sem. Dobre. A idem tu postaviť nejaký dom. A mám ho. Tak to vyzerá ten dom. Poviem tú kravu, na to nevázam. To je zatiaľ. Ten bude nad mnou. Tu bude mať dom. Tak. Čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.